Myslíš si, že jeden pohárik denne alkoholu ti neuškodí? Štúdie dokazujú, že jeden pohárik denne môže zvýšiť riziko rakoviny a poruchy spánku o 10 až 15 %. Prečo to tak je? Alkohol je toxická látka a každodenným prijímaním len jedného pohárika denne vytváraš ministres pre svoju pečeň, mozog a srdce. A následne sa tvoje telo bráni, regeneruje a opravuje. Čiže ak piješ jeden pohárik denne, nie si alkoholik. Nejde tu o zákaz, ale o rovnováhu. Skús aspoň 2 týždne vydržať bez alkoholu a uvidíš, čo ti tvoje telo povie. Dnes som mala na ambulancii pacienta, ktorý sa rozhodol, že prestane piť alkohol a sám mi povedal, že sa vynikajúco cíti, ak ten alkohol nepožíva, že je plný energie, viac sily má, lepšie spáva. Takže moji milí pacienti, ak poznáte niekoho, kto si dáva len ten jeden pohárik denne, pošlite mu videjko alebo zdieľajte videjko a poprípadne mi napíšte do komentára, ak sa vám podarí 2 týždne bez alkoholu, ako sa cítite. Prajem krásny deň.